Dobrý deň, my sme deti z CDR Trnie a radi by sme vám predstavili farmu a farmára vedľajšej dediny Túrova. Dobrý deň, pán Badiar, ja by som sa chcel opýtať, že čo vás viedlo k tomu si založiť takúto farmu? Úplne na začiatku, ešte ako gymnazista, ja som z Bratislavy, tak som bol brigádovať v Rakúsku, kde som sa dostal k jednému farmárovi, kde som mal robiť na traktore a následne vlastne z toho vyplynulo tak, že ten pán potreboval zabezpečiť slamu. Takže úplne na začiatku som bol obchodník so senom a slamou a približne pred nejakými, koľko to už môže byť, 17 rokmi som objavil náhodne túto farmu a zrovna tým spôsobom, že nedaleko odtiaľto som si seno dorábal a táto farma bola opustená. 3 roky na to sem prišli prvé zvieratá. Postupne, krok za krokom sa podarilo vybudovať takúto, síce stále malo, ale farmu, ktorá minimálne pre mňa je pekná a prináša mi radosť. A aké to máte teraz zvieratka? Zvané mesový dobytok, to znamená, ja tie kravy nedojím, ale vlastne tie kravy sú vlastne počas celého svojho života so svojimi telatami, tie telata pijú ich mlieko a vlastne o to, tie teliatka o to rýchlejšie rastú a následne skončia na našich stoloch ako mesa. A aké dávate mená svojim zvieratám? Čas zvierat skončí jednoducho na tanieri a samozrejme, že je to aj pre mňa trošku citlivá záležitosť. To znamená, mená dávame len niektorým zvieratám, vždycky len samiciam, lebo tie vlastne ostávajú u nás a následne budú dlhšie u nás, budú mať vlastné teliatka, tak tým mená dávame. Z tých dôvodov, ktoré som povedal, väčšinou samčekom mená nedávame. A čím chovate vaše zvieratka? Naša farma, okrem toho, že sa venujeme chovu hovädzieho dobytka, treba povedať, že tento dobytok chováme v systéme ekologického poľnohospodárstva. To znamená, snažíme sa pri chove používať všetko to, čo nám priamo poskytuje príroda. A kto sa všetko stará o tie zvieratá? Nemáme pastierov, zvieratá sú vo väčšine prípadov v oplôdkoch, to znamená ten elektrický ohradník, ktorý vlastne ohraničuje, kde tie zvieratá sa môžu nachádzať. Takže naša robota je celoročne im pripravovať dostatok paše, aby mali čo jesť. To znamená, v lete je to paša, v zime je to vlastne to nastielanie a krmenie dobytka v štáte. Deti, teraz ja by som sa niečo opýtal. Viete si predstaviť, že by ste robili na farme, ale respektíve, ktorá práca by sa vám možno na farme páčila? No ja by som si to vedel predstaviť. Napríklad práca so stromy, napríklad na takomto traktore a nakladať seno alebo niečo také. Ja by som si vedela predstaviť staranie sa o koňoch.